Vážený pane prezidente, s radostí vám sděluji, že skončily porady politických stran o vládním programu a o složení nové vlády Národní fronty Čechů a Slováků. Zároveň mi prosím dovolte, abych vám představil členy nové vlády, pokud jsou toho času přítomní v Moskvě. Místopředsedové vlády. Klement Gottwald za komunistickou stranu Československa. Blahopřeji. Jan Ursíny za demokratickou stranu Slovenska. Blahopřeji. Děkuji vám. Monsignor Jan Šrámek za Československou stranu lidovou. Blahopřeji. Děkuji. Josef David za národní socialisty. Děkuji. Blahopřeji. William Široký, komunistická strana Slovenska. Blahopřeji, pane Široký. Generál Ludvík Svoboda, ministr národní obrany, bezpartijní. Blahopřeji. Plukovník doktor Mikuláš Ferjenčík, státní tajemník ministerstva národní obrany, bezpartijní. Blahopřeji. Jan Masaryk, ministr zahraničních věcí, bezpartijní. Blahopřeji, Jene. Václav Nosek, ministr vnitra, komunistická strana Československa. Blahopřeji. Doktor Jaroslav Stránský, ministr spravedlnosti, národní socialista. Blahopřeji. Václav Kopecký, ministr informací, komunistická strana Československa. Blahopřeji. Děkuji. Doktor Vavroš Robár, ministr financí, demokratická strana Slovenska. Blahopřeji. Děkujem vám. Bohumil Laušman, ministr průmyslu, sociální demokrat. Blahopřeji. Děkuji. Generál Antonín Hasal, ministr dopravy, bezpartijní. Blahopřeji. Monsignor František Hála, ministr pošt, strana lidová. Blahopřeji. Děkuji. Doktor Josef Šoltés, ministr sociálních věcí, komunistická strana Slovenska. Blahopřeji. Děkujeme. Profesor Zdeněk Nejedlý, ministr školství a národní osvěty, komunistická strana Československa. Hodně zdaru, pane profesore. Děkuji, pane prezidente. Prosím, pane prezidente. Děkuji. Pane předsedo vlády. Páni ministři. Jsem velice rád, že všechna usnesení Národní fronty jste přijali jednomyslně, že jste odhodláni je v osvobozené vlasti uvádět do života. Slibuji vám svou pomoc a spolupráci. Na novou vládu Národní fronty. Doufám, že vám nie je smutno za ministerskými kreslami. Čože nám? My jsme na také funkcie možno ještě nedorástli. Rozumím. Ty jsi ještě mladý, sudruhu Husák. Ale taky Šmitke. Či tuto Laco Novomeský? Nejde tak ani o vek. Ba ani o tie tri mená, ktoré tu padli. Je skoro to, sudruh Gottwald, že naše mená predstavujú ilegálne vedenie strany pred povstaním. A že by si toto vedenie zaslúžilo plnú dôveru. Chápem, chápem. Ostanete vo vysokých funkciách doma. Na Slovensku. No, to dúfam zvládneme spoločnými silami. Tak na zdraví, Veliame. Na zdravie. Kdo ví, co nás čeká v Košicích a vůbec na Slovensku? Všechno je zařízené, pane prezidente. Úřad vládního splnomocněnce a Slovenská národní rada mají za povinnost postarat se o ubytování. Tak jsem to nemyslel. Prosím, Haničko. Děkuji. Prosím. Nevíme, do čeho jdeme. Všechna moc je v rukách našich orgánů. Samozřejmě v součinnosti se sovětským vojenským velením. Takže přece jen dojde na slova premiéra Churchilla, kterými se s námi loučil v Londýně.
Rusové se podle něho pokusí ovládnout nejen naše území, ale celou Evropu až k Atlantiku. No. Promiňte, jsem lékař, ne politik. Mě by zajímalo, co proti tomu chtějí podniknout spojenci. Pokud vím, vojska generála Eisenhowera se už přiblížila k západním hranicím naší republiky. Slovensko obsazuje Rudá armáda, ale Čechy by snad mohli. Aničko, prosím tě, ano? No, no. Mohu vás pozvat na oběd? No, tak. Vilime? Prosím. Budeme jíst. Ano. A pozvěte taky paní Fillingerovou. K službám. Musím přiznat, že mě Moskva, především setkání se Stalinem, fascinoval. Je to veliký, veliký politik. Prosím? Já slyšela, že je to tyran. Krutovládce. Děkuji, Vilém. Umíte si vůbec představit dějiny bez takovýchto osobností? Těžko. Cezar nebo Kristus? Tak zní dilema. Jenže všichni velcí vládci následují Cezara, ne Krista. A víte, co je největší paradox? Že jim to dějiny dokonce odpouštějí. Někdy je i vynášejí jako génie lidského pokroku. Ať si ho obdivuje, kdo chce, jak chce. Já mám z něho strach. Nejsi sama, moje drahá. Posaďte se, paní Fierlingrová. Děkuji za pozvání. Prosím. Ne, děkuji. Na vaše zdraví. Na vaše, pane prezidente. Za hlavné město uvítaní a považujem tunajšie divadlo. Už som vydal patričné pokyny. To je dobré, čo navrhuje doktor Letrich. Poďme však pekne po poriadku. Vlak zastane v Humennom, pretože trať je ďalej nezjazdná. Tam bude prvé privítanie na oslobodenom území. Prosím vás, nezabudnite na čestnú rotu a vojenskú hudbu. A ešte niečo. Podľa želania vrchnosti majú sa uvítania zúčastniť aj katolícky biskupy. S biskupmi to nebude také jednoduché. Prečo? Pretože podľa kanonického práva nesmú opustiť svoju diecézu bez povolenia cirkevnej vrchnosti. A keď ich poprosíme? Spišský biskup Vojtašák to určite odmietne. No a košický? Ten odtiahol ešte s Nemcami. V januári. A mal na to povolenie Vatikánu? Mám návrh. Presťahujme do Košíc prešovského biskupa Čárskeho. A pôjde dobrovoľne? Ak nie, donútime ho. Automatmi? To som nepovedal, ale v meste je dosť ľudí, čo nám v tejto veci pomôžu. Len citlivo, páni, citlivo a s rozvahou. Všetci sme boli v povstaní. Vieme teda, k čomu môžu viesť podobné revolučné nálady. Je preto našou povinnosťou udržať ľudí na úzde. Vám sa to žiada, pán doktor? Mne nie. A pokiaľ viem, ani väčšine obyvateľstva nie. Práve naopak. Všade sa volá po tvrdých zákrokoch. Tak predsa násilie. Ale my sme šli do postania aj si s tými demokratickými ideálmi, pán Juriš, ktoré nesmieme zradiť. Ľuďom treba vysvetliť, o čo nám išlo a o čo nám ide. Ešte pred príchodom pána prezidenta vydáme vyhlásenie Slovenskej národnej rady. Sú nejaké otázky? Promiňte, vážení, ale nejdřív bude obědvat vláda. Aha. Tak prosím, radce Stránský, tady je tvoje místo. Proč? Neslyšel jsi? Máš vládní žaludek. Přijde čas, bratře Drtino, a budeš ve vládě sedět i ty? A nebo někde jinde. Prosím vás, pane Šrobár, o čem jste se to s tím Stalinem tolik bavili? O všetko možno, není o politike. Vlastně aj o politike. Pýtal se má, či jsem Čech, alebo Slovák. A co to má společného s politikou? Nevím. Prosím. Ale Stalin povedal, že jsme rovnako dobrí, Češi i Slováci, a že máme držať spolu. Aj s Rusmi, všetci Slováci. Aha. Zdravím tě, Vilém. Stalin je přece Gruzín. Čugašvili. On a slovanstvo. Co si o tom myslíte, pane Ursiny? Že současná politika nemá nic spoločného so slovanstvom. Ako to? V mene slovanstva jsme přece povstali proti germánstvu i fašizmu. Mal by to byť dobrý politický základ aj do budúcnosti. Slovanstvo je dobré leda tak pre pekné reči a príbytky. Dobrú chuť, páni. Dobrú.
Na co asi myslí básník, když se z dlouhých cest po světě vrací domů? Dovolte dodatočnú, ale úprimnú sústrasť, pani Švermová. Děkuji. Vášho manžela som si veľmi vážil. Pořád tomu nemohu uvěřit. Pořád se mi zdá, že Honza žije a že se doma sejdeme. Prý se to stalo někde v Nízkých Tatrách. Pod Chabencom. Prý ústupe dohovor. To znamená, že nemá ani hrob. Aký boží deň. Z ničoho nič a je tu jar. Nie je to zázrak? A ty máš plnú hlavu politiky. Ale škriem, že tam chýba povstalecká garnitúra. Kde? Vo vláde predsa. Sľúb mi, Michal. Keď sa vrátime domov, necháš politiku na pokoji. To by som sa musel rozjísť s najlepšími kamarátmi. So všetkým, čo sme spolu v posledných rokoch prežili. Aj ty si bola pri tom svatáva. Bola. Teraz sa najviac bojím o našu Natašku. Veď ani nevieme, či žije. My sme tu v Košiciach a ona Boh vie kde. Ale no. No tak. Ani iní nevedia o svojich. Vidieš ich, ako provokujú? Vidieš ich? Aby som nezabudol, moja žena Magduška vás pozdravuje. Ďakujeme. A kedy sa vrátia aj s malým Vládkom, sú zdraví? Zdraví, ale kedy sa vrátia... Po vládnom vlaku nebolo dosť miesta a v Bratislave ešte stále bačujú Nemci. No, nedajte sa rušiť. Hop. Počúvaj, povieš mi už konečne, kto dopomohol Bílovi Širokému a mne uísť z väzenia. A záleží na tom. Pán prezident. Odchádzate zo slovenskou vládou do exilu. Aký je váš odkaz národu? Predovšetkým chcem povedať, že neutekáme a nekapitulujeme pred nepriateľom. Slovenský štát jestvuje a bude jestvovať, kým žije a pôsobí jeho prezident, vláda a ostatní činitelia. Národ zveril do našich rúk štátnu moc. My túto moc budeme predstavovať i v zahraničí. Pevne verím, že môj národ nezradí, a odmietne podriadiť sa bolševickým uchvatiteľom. Pán prezident, môžete nám povedať, kam sa z vládou uchýlite? Najprv do Rakúska. Potom... Pán prezident, je pravda, že pod Kubalovým velením odchádzajú aj úderné oddely Hlinkovej gardy? Áno. Otomar Kubala však neodchádza s nami do Rakúska, ale na Moravu a do Čiech. Aby so svojím plukom zasiahol do bojov proti Rusom. Dáva sa plne k dispozícii nemeckému veleniu. Pán prezident, určite rozmýšľate o budúcnosti. Čo podľa vás môže zmeniť tento nepriaznivý vývoj udalostí? Len naše víťazstvo. Len nová vojna proti bolševizmu. Tu šálu, je to zbytečné. Haničko, venku prosím je chladno, tě, je tam sluníčko. Nezapomeň, že nejmladší. Děkuji. Děkuji, děkuji. Velavážený pán prezident, dovolte, aby som vás v mene Slovenskej národnej rady čo najsrdečnejšie privítal na oslobodenom území Československa. Ďakujem. Ďakujem.
Ďakujem. Teď prosím místopředsedu vlády, pana Klementa Gottwalda, aby se ujal slova. Vážení prítomní, nová vláda ma ako Čecha poverila čestnou úlohou, aby som na tomto slávnostnom zhromaždení ocitoval niekoľko myšlienok zo 6. kapitoly nášho vládneho programu. Je to vlastne Magna Charta slovenského národa. A ja som presvedčený, že ju súhlasne príjme a podporí i národ český. Vo vedomí toho nová vláda vyhlasuje, že sa bude ako prvá domáca vláda republiky považovať za stelesnenie československého štátneho spoločenstva, založeného na nových zásadách. Urobí sa koniec všetkým starým sporom a vychádzajúc z uznania Slovákov ako nacionálne svojbytného národa, bude sa vláda od začiatku dôsledne snažiť, aby v novej republike bola uskutočnená zásada rovný s rovným a aby sa tak uplatnilo úprimné bratstvo medzi oboma národmi. Slovo má člen Slovenskej národní rady, pán Ladislav Novomeský. Slovenská národná rada a s ňou celý slovenský národ s radosťou a uspokojením berú na vedomie rozhodnutie prvej československej vlády na domácej pôde o slovenskej otázke. Slovenský národ zbraňami svojho povstania proklamoval pre celým svetom svoje rozhodnutie žiť s národom českým v jednotnej a nedeliteľnej Československej republike. Nedal sa pomýliť starými škriepkami, ani zdaním falošnej štátnej samostatnosti, ani tým, že v časoch zotročovania, fyzického ničenia a sústavného ožobračovania všetkých slovanských národov takmer jediný žil v pomernom pokoji za cenu ohavného zrádzania všetkých jeho ideálov hrstkou domácich zapredancov. Nech sú rozhodnutím novej vlády na veky odstránené všetky spory medzi národmi našej republiky v minulosti a ich príčiny v budúcnosti. Neviem, prečo sa hovorí o Magne Charte slovenského národa.
Tak sa nemýlím, charta bola za feudalizmu akousi výsadnou listinou. Ale rovnoprávnosť predsa nie je nijakou výsadou. Tu sme si ťažko vybojovali v postaní. Nerozčuluj sa, Jožko. To sa chcel Gottwald iba vytiahnuť. Skôr si prihriať polievočku. Darmo je, komunisti vedia všetko využiť. Samozrejme, po svoj prospech. A ešte dostali aj posilu. Clementis? Bystrý chlap. Vítaj, exulant. Vítaj. Laco. Tak sme sa predsa dožili. Prosím ťa, hádam, nebudeš plakať. Poď aj Gusto je tu. Aká bola cesta? Pomalá. Loďou z Londýna do Konstanc takmer nekonečná. Odtiaľ vlakom, ktorému sa neviem, prečo hovorí rýchly, ešte pomalšia. Neboj sa, Vlado, tu sa ti život zrýchli. Na nič nebudeš mať čas ani posedieť si s kamarátmi. Vítaj doma a dobre sa zabav. Prepáč, odchádzam. Kam, prosím ťa? Do Bratislavy. Nože, ako ti to povedať? Musím vždy dopredu, aby som uľahčil cestu iným. Najprv z Moskvy a teraz z Košic. Veď si z nás najmladší. Plný elánu. Tak ťahaj, uľahčuj. Súdruh štátny tajomník, v Bratislave si všetko vynahradíme. Zatiaľ si vypite, aj na moje zdravie. Dovidenia. Ty si mu rozumel? Rozumel. Stal si sa členom vlády. Štátnym tajomníkom ministerstva zahraničia. Gratulujem. Pán hlavný. Skutečne. Maršál Malinovský to bere hopem. Jeho vojska osvobodila Bratislavu a dnes už jsou na Moravě. Při tomhle tempu, pánové, mohou být za týden v Praze. Pokud vím, budou tam dřív Amerikáni. Jestli to nevíte, pánové, tak překročili už naše západní hranice. Před hodinou osvobodili Plzeň. Tak proč ji nejdřív bombardovali? Pěkní osvoboditele. Důležité je, že i generál Eisenhower to bere hopem, nejenom Malinovský. A z Plzně do Prahy, to je 100 kilometrů, víte, co to znamená, pánové? Rozhodně ne to, co myslíte vy, pane Stránský. Moment, jestli by to byla pravda, jestli by ti Amerikáni skutečně byli dřív. To bychom se těžko mohli s naší vládou vrátit do Prahy. A celé naše úsilí by bylo totálně, ale totálně ohrožené. Co vy o tom soudíte, pane profesore? Myslím, že z takové vlády vystoupím. A to hned. Dobrý večer, pán profesor. Páni? Už je to tu. Naše prvé číslo. Vaša excelencia, prichádzam k vám z poverenia Slovenskej národnej rady. A poviem vám otvorene, že by som vás radšej prijal ako súkromnú osobu. Prosím, považujte teda moju návštevu za čisto súkromnú. Spája nás síce spoločná viera, váš brat je dokonca kňazom, ale inak si asi sotva budeme rozumieť. Kávu? Ďakujem, nebudem. Excelencia, máte obrovský vplyv na verejnosť. Nie ako bývalý štátny radca, politik, ale ako dušpastier, spišský biskup. Katolícky Spiš je v danej situácii veľa významný, lebo je za frontom. Ale... Ocitli sme sa chtiac, nechtiac spolu na oslobodenom území, viem. Nepadneme si do náručia. Lenže musíme tu spoločne žiť. Priložiť ruku k spoločnému dielu. Rozumiem. Agitovať ste ma prišli. To poznám. Dnes modlikáte a zajtra sa budete vyhrážať. Počul som, že chystáte vyvlastňovanie cirkevných majetkov. To sú len také krajné nálady. O tom rozhodne vláda a prezident. Tam. Tam je môj prezident. Váš prezident nás, poda ktorých dal odsúdiť na trest smrti. K tomu ho donútili Nemci.
Jeho kňazské svedomie je zaťažené aj inými, oveľa ťažšími hriechmi. Odíďte, prosím. Dali ste sa k násilníkom a ešte vstupujete do svedomia iným. Nič vám nie je sveté. Odmietate teda s nami spolupracovať? Bože, daj mi síl, aby som vydržal v tomto strašnom boji. Poďme. Poďme! No! Čo si to dovolujete? Tu je okresný úrad. Okresný národný výbor, Starky. Ani nevieš, komu slúžiš. Nebám sa s ním. Ja že neviem. No tak poďme, poďme, zález a neotravuj, poďme! Ale, ale. Nezdržuj! Poď už! Na programe máme súpis vojnových škôd, zoznam kolaborantov a otázky zásobovania. Súhlasíte? Dobre, súhlasíme. Čo to má znamenať, pán kapitán? Jano, Fero, berte ho. Čo to vystrojíte? Ty. A môžeme rokovať. Neviem, možno k Amerikáncom. Heißen Sie? Ihre Name? Zubka. František Zubka. Slowakei. Husák, Tvarožek. Prosím, páni spolnomocnenci. Chceme hovoriť s predsedom Národného výboru. Prvý štok číslo... Moment. Tá hore radšej nechoďte. Má pri dverách odzbrojenú stráž. Predseda? A prečo? Zavolám niekoho, kto vám to lepšie vysvetlí. Bela, si tu? Nebolo by lepšie odísť? Nie. Prosím. Som Bona. Bojte, Bona, vítajte v Leviciach. Bude lepšie, keď sa pozohovárame u mňa. Prosím. Čo sa tu vlastne robí? Máme tu nový okresný národný výbor. Na tom by nebolo nič divného. Keby na jeho čele nestál kolaborantský statkár a keby ho do tejto funkcie niekto zvolil. A kto vám ho teda dosadil? Istý kapitán Hlavka. To je kto? Vydáva sa za náramného
vodcu a revolucionára, pritom je to Kalner, ktorého si najali statkári. Všetky cesty vedú do Košíc a jedna kľukatá cestička priviedla sem. No, neuhádnete koho? Neuhádneme. No poď, Karčí, ňám by sa. Zdravím vás, súdruhovia. Súdruh Šmitke, my sa už pomaly chystáme na cestu do Bratislavy a teba nikde. Ale hlavná vec, že si tu živý a zdravý. No, žiť žijem a o zdravie sa veľmi nestarám. Súdruh Široký, koľko rokov sme sa nevideli? Najmenej 4. Však naozaj sa chystáte na cestu? Aspoň vám pomôžem pobaliť kufre. Nie? Len nejaká skromnosť, súdruh Šmitke. To, čo ste dokázali v ilegalite i v povstaní, vám bude kdekto závidieť. No, aj moje omrzliny. Prepáč, poď si sadnúť. Ďakujem. No to, čo nás čaká, bude rovnako ťažké. Začíname s čistým stolom. Lenže postupne budeme čoraz ostrejšie súperiť o moc s ostatnými stranami Národného frontu. Už dnes sa ukazuje, že napríklad slovenskí demokrati budú ťažkými a nepríjemnými súpermi. V Leviciach už vystrčili rožky. Začínajú byť útoční. Asi veria, že útok je najlepšia obrana. Takže žiadny pohov, súdruh Šmitke, ale do útoku. V tvojej neprítomnosti sme ťa zvolili do predsedníctva KSČ. So Slovákov je tam Široký, Ďuriš, Husák, Novomeský. Ďakujem za dôveru. To ma naozaj veľmi teší, ale ako je to s tou cestou do Bratislavy? Už sa neviem dočkať. Na pár dní sa odkladá. Jednak by vláda mala prísť do ako tak skonsolidovaného mesta, potom pán prezident má strašne nabitý program. Chce si pozrieť aj Vysoké Tatry. Ale ani ty sa nebudeš nudiť. Poukazujem ti všetky ministerstva, povereníctva, na sekretariáty. Úrady, to je moje. Vítam na pôde nášho mesta predstaviteľov Slovenskej národnej rady doktora Gustáva Husáka a Tomáša Tvaroška, ktorí k nám prichádzajú z Košíc s generálnou plnou mocou pre stredné a západné Slovensko. Vítam ich zároveň ako predstaviteľov dvoch vládnych strán Národného frontu i ako povereníkov dvoch veľmi dôležitých rezortov. Prosím, aby sa ujali slova. Na dlhé reči niet času. Sú tu novinári, nech sa pýtajú, čo verejnosť najviac zaujíma. Spravodajská agentúra Slovenska. Mám otázku na doktora Husáka. Aké najdôležitejšie úlohy stoja pred povereníctvom vnútra? Zhrnem to stručne do dvoch bodov. Poprvé, radikálna očista celého štátneho aparátu, čo znamená vylúčenie kompromitovaných exponentov režimu, ľudákov a gardistov. A na ich miesta dosadiť ľudí čestných a bezúhonných. Po druhé, zrušené sú župné, okresné a notárske úrady. Ako orgány ľudovej moci vznikajú národné výbory. Namiesto polície a žandárstva vzniká národná bezpečnosť. Denník Pravda. Verejnosť veľmi zaujíma, aké peniaze budú platiť. To je otázka pre mňa. Samozrejme, že v jednotnom štáte bude platiť aj jednotná peňažná mena. Kým nie je oslobodená celá republika, nestráca platnosť ani slovenská koruna. A my naďalej musíme chrániť jej dobrý kurz voči platidlám v krajinách českých i v Maďarsku. Hovorí sa o znárodnení bank. Kedy sa tak stane? Znárodneniu súkromného finančného kapitálu dojde zrejme až neskôr. Teraz je prvoradá úloha skonfiškovať majetky kolaborantov a zradcov. Ďakujem. Ďalšia otázka, prosím. Denník Čas. Bratislavčania si veľmi ťažkajú na zlé zásobovanie. Mohol by nám k tomu pán predseda Bašťovanský niečo povedať? Bohužiaľ, zásobovanie viazne. Museli sme zaviesť prídel chleba a najnutnejších potravín. Netrúfam si povedať, kedy sa situácia zlepší. Bratislavské rádio. Prosím. Pri prechode frontu naše mesto dosť utrpelo.
Ako sa budú tieto následky odstraňovať? Nuž. Fakt. Poďme sa o tom presvedčiť na vlastné oči. Ačme vám ďalej, chlapi! Uršulinky dostali plný zásah. 12 ich prišlo na život. A týchto koľko padlo? Bratislava je nimi posiata. Vyberieme vhodné miesto nad Smiterda, kde nad mestom. A električky kedy začnú premávať? Najskôr o týždeň. A tržnica? Brucho Bratislavy? Nefunguje. Prečo? Kto to tam dal? Kapitán Hlávka. Čože? Všade nás predbieha. Kde je ten človek? Asi v kasárniach. Súdruh Bašťovanský, treba ho rozhodne nájsť a predviesť. Nadporučík! Vyhláste poplach. O 10 minút vyrazíme. Rozkaz, pán kapitán. Stávaj. Stávaj, návšteva sa nám ohlásila. Aká návšteva? Čo to robíš? Musíme zduchnúť. Ani ma nehne. Tak nezavadzaj. Tak ale toto sú moje veci. Sľubne si mi, že budú moje. Čo mi za to dá, že sa s tebou vláčim z mesta do mesta? Zlato je moje, počuješ? Odpál! Počuješ? Môžeš ma udrieť, zabiť, ale ja už nevládzem, rozumieš? Nevládzem! Chceš sa im dostať do pazúrov, hlúpania? Percovec, sa s nimi dohodní, máš peniaze, zásoby, byty! Ak chceš, za mestom ťa vyhodím, ale pohni. Nadporučík, prečo ešte nebol vyhlásený poplach? Kde ste v pekle? Pán kapitán Hlávka? Áno. Pôjdete s nami a neklaďte odpor. Radiopřijímačům celou republiku. Praha volá k radiopřijímačům celou republiku. Ano, přátelé, slyšíte hlas svobody. Je to zvuk sovětských tanků, které přivezly svobodu nejen Pražanům, ale celému československému lidu. Tiskneme vás na svá srdce, ruští bratři, osvoboditelé. S radostí a nadšením vás vítáme v naší staroslavné Praze. Děkujeme vám hluboce za všechnu vaši pomoc v našem boji. Jsou to chvíle, které nelze vyjádřit slovy. Zdravíme vaše slavné prapory, které vlají nad Berlínem a dnes září slunci naší Prahy. Pozdravujeme vaši velikou rudou armádu, vojsko vítězství a slávy. Ať žije slovanská Moskva, veliké Rusko a mohutný Sovětský svaz. Ať žije slavná rudá armáda a veliký maršál Stalin. Ať žijí naši angloameričtí spojenci a všechny svobody milovné národy, které přispěly k ruskému vítězství nad hitlerovskou tyranií a k našemu osvobození. Ať žije svobodná Praha a osvobozená Československá republika! Vítejte naši osvoboditelé!
spojenci. Ti se vyznamenali, nechali se předběhnout Rusama. Škoda, že nejsme už všichni v Praze i s panem prezidentem. Ještě si pár dní počkáme. Prezidentský vlak dorazí do Bratislavy až dnes večer. Tak co, Klémo? Pojedeme do Prahy a budeme se učit vládnout. Vládnout? Hm. Jen aby nás pánbu při zdravém rozumu zachovat ráčil. Prosím vás, dolů mi povedali, že jste přišli z Košíc. Ano. Akože vláda. Ano. Ďakujem. Prosím vás, a přišli aj Falťanovci? Poznáte ich? Zná tady někdo z vás Falťany? Natáška! Mamička! Natáška moja! Natáška, mama! Boj, no boj, dožili jsme se, dožili. Proč nejíš, Hani? Necítím se tu dobře. Všecko mě tady rozčiluje, celý ten takzvaný prezidentský palác. Takzvaný? Ještě před měsícem tady prezident seděl. Důstojný pan Tiso. Právě to. Když si představím, že pil z tohoto šálku, že se dotýkal těchto příborů, tak... To budou nervy, byťte doktore. Už abychom byli doma. Promiňte, milostivá, ale i na Pražském hradě bydlel někdo jiný. Budeme si muset zvykat na novou situaci. Všichni. Jenomže Pražský hrad byl přece jenom přednedávnem náš domov. A mě se nikdo nezeptá, jestli si zvyknu? Musíte, pane prezidente. Nemusím. Mám vážné úmysly vzdát se své funkce. Třeba ze zdravotních důvodů. Ale váš zdravotní stav je dobrý. Mnohem lepší než v Londýně. Věříte vůbec svému lékaři? Ano, věřím, věřím. Tady jde o něco úplně jiného. Nechci být překážkou dalšímu vývoji. Svého politického zenitu jsem již dosáhl. Udržel jsem kontinuitu s Předmíchovskou republikou. A získali mezinárodní uznání. A teď půjde do tuhého, v domácí i zahraniční politice. A nová politika chce nové lidi. Ale potřebujeme velké vyhraněné osobnosti. Špičkovou inteligenci se styky. Pan doktor Prokop Drtina. Jen pojďte, pojďte, Prokope. Dobrý den, ruku líbám. Úřadovat můžeme i tady. Už jste snídal? Ano, pane prezidente. Máte nejnovější zprávy? Prahu osvobodila výlučně sovětská vojska. Osobně jsem to předvídal. A vy všichni dobře víte, že nemývám ve zvyku se mýlit. Jen jeden předpoklad mi nevyšel. Slovensko. Už v exilu mi bylo jasné, že po osvobození u nás dojde k závažným změnám. Ale nástup do nové republiky, jaký udává Slovensko, ten je proti mému očekávání prudký a příliš revoluční. Súdruhovi a zajtra sa po prvý raz zíde v Bratislave Slovenská národná rada. Ako prvý akt svojej činnosti príjme nariadenie o potrestaní vojnových zločincov, okupantov, zradcov a kolaborantov. V súvislosti s tým schváli zákon o zriadení nového ľudového súdnictva. Hovoríš ako o hotové veci. Čak sa to našim partnerom v Národnej rade bude zdať príliš urýchlené a revolučné. To určite. A ani sa im nečudujem. Majú svetlý vzor v pražskej vláde. A tá sa veru neponáhľa.
a neocení ani našu prílišnú horlivosť. Tu nejde o horlivosť, ani o to, aby sme niektoré veci robili v časovom predstihu. Koniec koncov súdy na potrestanie fašistických zločincov a ich pomáhačov sa zriadujú vo väčšine európskych štátov. Prečo by nemali urýchlene vzniknúť aj u nás? Áno, je to iste veľmi naliehavá otázka. Lenže hlavnú pozornosť teraz musíme venovať nášmu hospodárstvu. Súdruh Šmitke má pravdu. Uvediem niektoré znepokojujúce fakty. Vojna zničila, alebo aspoň vyradila z prevádzky, všetky priemyselné podniky. V železničnej doprave nám chýbajú 2/3 lokomotív a takmer 80% vozňov. Viac ako polovica obcí hlási zničené alebo ťažko poškodené obytné domy a hospodárske budovy. Stav hovädzieho dobytka klesol na 50 a ošípaných dokonca až na 20%. Zásobovacie ťažkosti sú a ešte dlho budú veľmi vážnym problémom. Ďakujem, súdruh Púl. Naozaj si musíme všetci uvedomiť, že najvýznamnejšou politickou úlohou doby je obnova národného hospodárstva. Prosím. Konečně. Bylo to moc zdemolováno? Ano. To se vám podařilo, Prokope. Děkujeme. Děkujeme za všechno. Za všechno. I za to velkolepé uvítání Pražany. Bylo to výborně zorganizováno. Čekám na další pokyny, pane prezidente. Zajímá mě osud bývalého prezidenta Háchy. Prý ho zatkli v Lánech. Ano, teď leží ve vězenské nemocnici na Pankráci. To se nemělo stát. Má vlastní ošetřovatelku. A je s ním i jeho dcera, paní Rádlová. Měl dožít v Lánech. To nešlo, pane prezidente. Odporovalo by to spojeneckým dohodám o stíhání válečných zločinců. Já vím. Ale zároveň to byl slušný a starý člověk. Zajisté. Vileme, kde je doktor Klinger? Ne, není třeba, Haničko. Mimochodem, co je s Tysem? Máte o něm nějaké zprávy? Utekl se svou vládou do Rakouska. Aha. Údajně se skrývá v nějakém klášteře. Musíme oficiálně požádat o jeho vydání, ano? Klášteře, Dotkni sa ho. Čo je? Čo je? Chodte preč! Evička, choď sa hrať, ale nejdeľko. Áno, mamička. Počkajte, pomôžem vám. Sadnite si. Preboha, Fero, si to ty. Božka. Kde sa tu berieš, Ferko? Bože, som tu na liečení. Ani som ťa nemohla spoznať. Koncentrák. A teraz Piešťany. Aj som ti chcel volať, ale uvedomil som si, že si vydatá. Bola som. Prepáč. Cerka? Nevlastná. Rodičov jej odviekli do koncentráku. Padol na fronte? Nie. Pri bombardovaní Nitry. Prežili sme spolu krásne roky.
Vidíš, každý máme svoje trápenie. Nevím, ale ať zvykají, co tím. Pravdu nemají, ne? Klid, prosím, pánové, klid. Chápu, rokujeme už třetí den. Ale státoprávní uspořádání naší republiky je věc prvořadé důležitosti, která nesnese ani ukvapenost, ani nervozitu. O slovo se přihlásil doktor Lettrich, předseda Slovenské národní rady. Prosím. Děkujeme. S velkým uznaním kvitujeme, že došlo k určitému prelomu vo vzájomných vzťahoch československých. Košický vládný program, pod ktorý sme sa všetci podpísali, uznáva rovnoprávnosť našich národov. Tento program je však iba východiskom našej novej politickej praxe. Na Slovensku sme očakávali, že v Čechách vznikne rovnocenný partner, Česká národná rada. Nie len, že sa tak nestalo, ale zaznamenávame pokusy niektorých českých strán, aby sa aj na Slovensku zriadovali zemské či krajinské orgány a aby sa tým fakticky degradovalo postavenie našich národných orgánov. Takýto vývin považujeme za nezdravý a škodlivý. Teraz prehovorí osvedčený proti slovenský harcov. Prosím, pan minister Stránský. Připadám si jako v Moskvě. Jenomže sme už doma. A snad střízlivější, reálnější. Naši slovenští přátelé stále trvají na stejném, v podstatě federativním uspořádání republiky. Já však i dnes znovu opakuji, že o tom právoplatně může rozhodnout pouze vrcholné zákonodárné shromáždění. A to vznikne až po volbách. Třeba si uvědomit, pánové, že žijeme v dočasném revolučním provizoriu. Tak takový výraz bych nepoužíval. Předseda Slovenské národní rady zde narážel na aktuální problémy a nedostatky naší politické praxe. Má pravdu v tom, že se situace v obou částech naší republiky nevyvíjí stejně. A nikdy se nebude. Klid, prosím, klid. Zákonodárnou a vládní moc na Slovensku vykonává Slovenská národní rada. Zatímco v českých zemích tuto funkci plní prezident a my, to je vláda. Definitivní státoprávní uspořádání musíme ještě odložit, to je pravda. Ale zásadní národnostní otázky jsme si vyjasnili už v Košicích a v Moskvě. A nemíníme od nich nikdy ustoupit. Pro pana ministra Stránského je daný stav revolučním provizoriem. My o žádném provizoriu neuvažujeme, už proto, že žijeme v revoluční době, která si bude vyžadovat neustálé revoluční přeměny. I národní shromáždění bude revoluční. Ještě než vznikne, uvažujme o dočasném, ale v zásadě programovém řešení našich vztahů. Slovo má doktor Husák. Povím otvoreně, že vývoj v oboch častiach naší republiky by mal být rovnaký a harmonický. A mali by sme sa o to viac usilovať. Podľa našich ideálnych predstav by mala vzniknúť česká i slovenská vláda, český i slovenský snem a prirodzene ústredná vláda a československý snem. Rovnako otvorene však dodávam, že nechceme a ani nemôžeme predpisovať českému národu formy spravovania jeho vecí. Náš revolučný program vznikol počas povstania a nemožno ho jednoducho preniesť do českých krajín, ktoré šli svojou vlastnou cestou. Pevne však dúfam, že sa naše cesty budú stretať a že už nikdy nedovolíme, aby sa rozišli. Začiatkom júla zvoláme zjazd našej demokratickej strany do Martina. Predseda a môj priateľ Janko Ursíny s miestom i termínom zjazdu súhlasí. Keďže je zavalený povinnosťami v Prahe, necháva vlastne všetko na nás. Nech sa páči. Ďakujem. Prosím. Ďakujem. Irenka, prosil by som čaj. Áno, áno, samozrejme. Hneď to bude. Neviem, ako sa zatvári, keď mu oznámime, že za predsedu strany
chceme navrhnúť vás. To si ešte rozmyslite, priatelia. Sú medzi nami ľudia s väčšími zásluhami. O nikom vhodnejšom neviem. Bol si pri formovaní občianskeho bloku pred povstaním. Si signatárom Vianočnej dohody. Bol si pri zrode strany počas povstania. Vtedy to bola vlastne len idea. Dnes je tu nevyhnutná potreba budovať silnú vládnu stranu, ktorá sa uchádza o priazeň a podporu väčšiny národa. Moja reč. A ak ste mali na mysli starého pána Šrobára, alebo hoci aj Ursínyho, tých ste do popredia vystrkovali len z určitých taktických dôvodov. Dnes by nám títo páni mohli skôr prekážať, ako osožiť. Nejde totiž len o ich vek, ale najmä o ich politickú minulosť. V očiach širokej verejnosti Šrobár bol a ostane predstaviteľom benešovského čechoslovakizmu. S Ursínym je to ešte zložitejšie. Starý agrárny politik, ktorý svojho času podporoval aj ľudákov. A potom? Je to veľkostatkár. Na neho budú poukazovať najmä tí, ktorým pôjde o rozsiahlu pozemkovú reformu a znárodnenie. Potrebujeme to. Prosím, Jožinko. Ďakujem. Máte pravdu, priatelia. Asi vám vyhoviem. Spomenuli ste väčšinu národa. Lenže to znamená otvoriť dvere všetkým, čo sa politicky ocitli v bezprízornom stave. Dobre viete, že členská základňa terajších politických strán je pomerne malá. To prvú, komu otvorí dvere, ten vyhrá. Rozpúta sa neľutostný boj. Podľa našej politickej minulosti sme stranou so zbierancov. Podľa vierovyznania stranou evanjelíkov. Ja pokladám za veľmi aktuálne, aby sme otvorili dvere aj katolíkom. Bez nich je snaha o získanie väčšiny národa nemysliteľná. Voľno. Otvorte, pani Pobiecká. To som ja, Vilma, a môj manžel. Otvorte, prosím vás. Prepáčte mi, prosím vás. Nespoznala som vás hneď. Dnes som akási. Dobrý deň. Kto je to? Kto k nám prišiel? Mami, kto k nám prišiel? Prečo tá teta plače? Táto teta, Evka moja, je tvoja mamička. Ty si moja mamička. A prečo aj ty plačeš? Dievčatko moje, keď si bola taká drobná, tak tvoja mamička a otecko museli odcestovať. A prečo aj mňa nevzali? Veď ti vravím, že si bola drobná, drobučka ako taká žubrienka. Pozri, čo som ti priniesol. Nechcem takú babiku, nechcem, nechcem. Ty si moja mamička. Dáme si krátkou přestávku. Mám taký nepríjemný pocit, že odo dneška nebudeme chodiť do Prahy na porady, ale na koberec. Ale, soudruhu, to je jenom taková vaše národní přecitlivělost. Ani by som nepovedal. Som původom Čech. Ďakujem. A cítim sa rovnako dotknutý ako ostatní súdruhovia zo slovenského vedenia. Nebudem. Čo je veľa, to je veľa. Odkiaľ tu v Prahe beriete také nepriaznivé správy o Slovensku? Od našincov, ktorí tu pôsobia. Pozrite sa, Husák práve spovedá jedného z nich. Ako môžeš tvrdiť, že Slovensko zaostáva? A nie je to pravda. Možno. V hospodárskom zmysle to pravda určite je. Veď Slovensko bolo ďaleko viac poškodené ako Morava a Čechy. Ale tu ide o politické, stranické hodnotenie situácie. A ty tvrdíš, že komunisti na Slovensku nejdú dopredu. Že ich činnosť stagnuje. Že politiku robia za zeleným stolom. Že sa dokonca separujú od pražského vedenia. Vieš, aké to môže mať následky? Ja doufám, že pozitívni.
Přece vám, soudruzi, nemusím vyprávět o poslání stranické kritiky. To naozaj nemusíš, soudruh generální tajomník. Neže tu jde o vážné obvinění Ušieho z hodou okolností povstaleckého vedení strany. Osobně se to dotýká mňa, Husáka a Novomeského. Doteraz jsme počúvali samé chvály zásluhy a odrazu... Zásluhy nikdo nebere, ale je fakt, že po povstaleckém a košickém období revolučnost na Slovensku mírně řečeno upadá. S tým nesúhlasím. A čo, ak sme tú revolučnosť doteraz zámerne pribrzďovali a čakali sme na Prahu? Čo, ak sme na všetkých doterajších rokovaniach hľadali iba kompromis? Mám na mysli znárodnenie, pozemkovú reformu a ďalšie opatrenia. My na Slovensku sme boli predsa pripravení začať. A naraz sa dozvedáme, že sme brzdou ďalšieho vývoja. Tak, není to jen vaša vina. Odpovednosť nesou i slovenští demokrati. A mezi nima se to jenom hemží reakcionářema. To je právě kameň úrazu. Súdruhovia na Slovensku jsou ohromně kritický voči ústředním orgánom, ale doma jim demokrati prerastají cez hlavu. Nemůžeme jich přece vyloučit z Národného frontu. Ale nesmíte se svou politikou dostat do jejich vleku. Měli byste se víc opírat o pokrokovou politiku ústřední vlády. A v čom nám vlastně ty demokrati prerastají cez hlavu? To si ještě povíme. Ne, povedzme si to hněď a konkrétně. Jinak jsou to ale všeobecné, aj keď velmi nebezpečné obvinenia. Soudruzi, konec přestávky, prosím. Měl jsem důležité telefonáty, soudruzi, posaďte se. Čas našeho jednání se chýlí ke konci a proto dovolte, abych ještě před přijetím usnesení zdůraznil některé neodkladné úlohy. Navzdory nelehké situaci, v jaké se ocitlo Slovensko po skončení války, je třeba kriticky zhodnotit slovenské soudruhy za nedostatečné plnění vládního programu. Je třeba v pozitivním smyslu orientovat slovenské dělnické hnutí na užší spolupráci s revolučním hnutím v českých krajinách. Musíme urychleně svolat celoslovenskou konferenci Komunistické strany Slovenska, na které by kromě jiného mělo být zvoleno nové vedení strany. Soudruha Širokého už dnes pověříme, aby se jako představitel KSČ ujal funkce úřadujícího podpředsedy Komunistické strany Slovenska a aby od nynějška za svoji hlavní úlohu považoval stranickou práci na Slovensku. Boženka, hádaj, koho som ti priviedol. Tondo, konečne ťa zase vidím v Piešťanoch. Vítaj a poriadne ma stisni, tak ako voľakedy. Nazdar, Boženko. A pusu. Iba na čelo, súdruh Zápotocký. Odkedy ste veľkí funkcionári, zabúdate na dobré zvyky. No počkej, počkej. Kdyby tady nebyl František, to by skoukala. Ale no, nech trochu žiarli. Ja sa nedívam, len smelo. Do toho. Tak ahoj, devče. Jako kdysi. No vidíš, ako dobre ti to ide. A to ešte nejsme veľkí funkcionáři. Nie? A kedy sa tak stane? No, až sa nám podaří sjednotiť odbory. No, a ešte sa vám to nepodarilo? Nedočkavá ako všetky ženy. Víš, Boženko, je to mnohem složitejší, než sme čekali. Bude to ťažkej boj. A ja vás v tom boji stratím. Prednedávnom ma opustila Evička. To je mi líto. Ty si nás čakala? Ako vidíš. A okrem toho som sa chcela pochváliť svojim kuchárskym umením. Nás starých koncentráčnikov o tom netreba presviečať. Nám stačí kúsok chleba a hld vody. Pravda, Tondo? Vidíš, na vodku som zabudla. Proč si nevezmeš k sobě do Bratislavy? Je to ťažké. Nemám byt a ako si v tom neviem chodiť. Počuj, stretáva sa v Prahe s Vilom Širokým? Málo, ale získává důvěru a pozice. Ze slovenských politiků to asi nejdál dotáhne. Na chystanej konferencii v Žiline má vraj prevziať Šmitkeho stranickú funkciu. Je to pravda? Uvažuje se o tom. Nebyť tej jeho čudnej povahy.
Tak čo, funkcionári? Na čo si pripijeme? No, na co? No, na čo? No? Na zdravie. Prosím tě, co s tím zdravím budeme dělat? Když dovolíš, Boženko, připijeme si na vaše sjednocení. Servus Amice. Je tu starý. Káva a koňak sa najdajú u mňa. Neprišiel som kvôli koňaku. Ruženka, Ruženka. Prosím. Dve kávy a dva kališky. Áno. Ako vidím, prinášaš dobré správy. Naši súdruhovia sa začínajú glbať. Gottwald so Širokým ich najprv pomydlili v Prahe a najnovšie v Žiline na akejsi stranickej slezine. No nie je to povzbudzujúce. Výmena stráži? Tak vodačo. Široký vystriedal vo funkcii Šmitkeho. Myslíš, že to bude pre nás výhodnejšie? Navzájom sa mydlia, nerozumieš? Lenže dôsledky toho mydlenia sa dotýkajú aj nás, celej našej politiky. Právomoc slovenských orgánov bude postupne upadať. A možno práve to môže byť voda na náš mlyn. Pamätáš sa, ako nás už v Košiciach čerti brali na tou tzv. Magnou chartou slovenského národa? Česi si vtedy mysleli, že nám priznávajú Boh vie aké práva, no už dnes sa ukazuje, že všetko ostane viac menej iba na papieri. Keď v Prahe nemá, kto naše veci uhájiť? Ursiny ho neberú vážne, Široký začína robiť centrálu a Klementis má zahraničie, to je všetko. Tí schopnejší ostali vo funkciách tu v Bratislave, no bohužiaľ strácajú na význame. Nechápem teda, čo je na tom také povzbudzujúce. Kávička bude hneď. Ďakujeme. Udivuješ ma svojou politickou krátkozrakosťou, pán generálny sekretár. To všetko výdatne podporí protičeské a protikomunistické nálady na Slovensku. A čo keď sa tie nálady obrátia proti nám? Si povereníkom poľnohospodárstva a pozemkovej reformy. Neviem síce, čo všetko tam reformuješ, ale tento kopec žiadosti a sťažnosti sa týka práve tvojho povereníctva. Vezmeš si to? Však sa to ty naučíš, Amicenko. Jano, nič? Už hodí do meška. Čakáme tu na neho ako na pána Boha. Veď si sem nemusel chodiť. A hovor tichšie, lebo Henkár či Bacílek to všetko začuje a bude na teba žalovať šéfovi. Tvári sa, že spí koťuha, ale určite počúva. Pozri. Dnes tu na neho čaká aj Zúbka. Na neho s veľkým N. Ale keby sme ho sem nechodili čakať, stratili by sme prehľad, s kým sa stretáva a kto sa k nemu dostane. Pravím ti, je to nenormálne. Mal by sedieť v Prahe alebo v Bratislave. Pendlujúci šéf? To tu ešte nebolo. Dačo už len vydržíme. Dostali sme dôveru, súdruh Holdoš, no, tak sa snažme. Neser ma. Príde si sem na deň, niekedy len naskok, a čo sa dá, prosím ťa, za pár hodín stihnúť? Nič. Alebo všetko. Predkladajte len to, súdruzi, čo nestrpí odklad. Pozor, už ide! Ide! Pozvite ho dnu. Súdruh Zúbka, nech sa páči. Využijeme čas a pohovoríme si medzi štyrmi očami, súdruh. Už minule si sa domáhal osobného rozhovoru. Máš nejaké ťažkosti? Potrebuješ byt? Nie.
Vlastne hej, potreboval som, ale predsa ťa nebudem obťažovať takými vecami, súdruh Široký. Prečo? Bojíš sa, že u mňa nepochodíš tak ako u Šmitkeho? Vraj ti nechcel prenajať ani len izbu v tej svojej prepichovej vile, ktorú dostal po akomsi Nemcovi. Nijaký prepich. Bežný konfiška. Zašla ta len moja... Moja žena. Žena za ženou. Myslím, že o tom Šmitke ani nevedel. No, už sa ho len toľko nezastávaj. Sú to babské klebety. Chlapi by mali ženy držať ďaleko od politiky. Ale čudujem sa, že sa vôbec takými pletkami zaoberáš. A pritom ti, nehnevaj sa, unikajú podstatnejšie veci. Napríklad? Napríklad zabúdaš na čestných a veci oddaných súdruhov. A obklopuješ sa iba poslušnými, čo ti idú po ruke. Povedz mená. Mená, o ktorých máš pochybnosti. Nie, o nikom z nového vedenia strany nemám nejaké pochybnosti. Ibaže mi tam chýbajú osvedčení funkcionári a odbojári, čo viedli národ do povstania. Šmitke a Husák ostali v predsedníctve. Ostali, pretože nemohli neostať. To by bolo priezračné a prirýchle zabúdanie. Lenže kde je trebárs taký Blažovský, Kubač, Svitek, Novomestský, Púl, Falťan, Pavlík a ďalší? Vieš, ako na to reagujú členovia strany? Považujú to za tvoju osobnú politickú žiarlivosť. Politická žiarlivosť? Čo je to za výraz, prosím ťa? Vieš, o čo ide. Aj iní to vedia, len sa neodvážia povedať ti to do očí. A ty sa odvážuješ len preto, že máš za sebou Zápotockého. Myslíš, že si nedotknuteľný? Prepáč, súdruh Široký, ale musel som ti to povedať. A rátaj s tým, že ani na stranickej pôde nemienim mlčať. Bratři, na tomto míste sa scházíme poprvé. Je to byt pana Vašaty, ktorý nám ode dneška bude vždy k dispozícii. Není tu komfort tvého barokního paláce, bratře Rybko. Ale pro operativní porady nám zatím postačí. Máme štěstí, že to je kanárek a ne papoušek. Kanárek je politicky neškodný. Takže můžeme jít směle k věci. Minule jste mě pověřili, abych jako pražský primátor a předseda naší strany požádal pana prezidenta o nutný rozhovor. Učinil jsem tak a tlumočil jsem mu naše názory především na problémy s národním. Ujistil jsem ho, že nejsme proti znárodnění soukromého finančního kapitálu, těžkého i spotřebního průmyslu, ale že není potřeba sahat na podniky, které mají velký podíl na našem exportu, například Baťa. A co na to Beneš? Nic. Posaďte se, pánové. Dokonce mám pocit, že bude souhlasit se znárodněním přesně tak, jak to navrhli komunisté. A sociální demokraté drží s komunisty basůž od Moskvy. A my je chceme v procesu znárodňování podporovat. Špatně si to vysvětluješ, bratře Drtino. Znárodnění je hospodářskou a politickou nevyhnutností. Nemůžeme ho ignorovat ani sabotovat. Takže podleháme diktátu Rudých. V tomto konkrétním případě to tak opravdu vypadá. Jenomže proti tak silnému veřejnému mínění se stavět nemůžeme. Hospodářský a politický význam znárodnění se ukáže až později. Po počátečním nadšení přijdou těžkosti. Už vidím, jak to začne ve výrobě a všude jinde haprovat. Do nových voleb však musíme jít s proudem, ne proti němu. Do nových voleb? To znamená dokdy? Do jara příštího roku. Zatím musíme přistoupit k důležitým personálním posunům. Zařídil jsem u pana prezidenta, aby uvolnil ze svých služeb Prokopa Drtinu. Odteď, bratře Drtino, nastupuješ politickou dráhu předáka naší strany a poslance dočasného národního shromáždění. Takže vítej mezi politiky, bratře Drtino. Děkuji, bratře Zenkle. Pozor, Gregor, aby si zas nedrysol. Ron je ustudený. Horší inžinier Kože, mám hlad. Kedy bude pauza? Na Vianoce. Gregora to ťaha domov, žene. Aj pro most, potom postel. Panstvo dofrčalo.
Vítajte, pán poverejník. Ďakujem. Som inžinier Lovás a mám to tu na starosti. Viete, čo nás dohnalo? Neže sa nám akosi nedarí. Chceli sme vidieť človeka, ktorý so svojimi ľuďmi vie robiť zázraky. Aké zázraky, keď nám čarovný prútik spadol do hrona? Má zázraky. V týchto miestach boje trvali 3 mesiace a stopy už takmer nevidno. Pauza! Beriete na seba veľkú zodpovednosť. Za materiál, za životy. Nebojíte sa, že to na vás spadne? Pracujete údajne len tak, bez plánov, na vlastnú pesť. Keď som sa už nemohol na to pozerať. Prosím. Ďakujem, pán povereník. Ja ďakujem vám. Bez takých ľudí ako ste vy by sme sa ďaleko nedostali. Povedzte, ale úprimne, čo by ste najviac potrebovali? Vy osobne. Košeľ. Jednu novú košeľu a na zimu baganže. To, čo mám na sebe, žena stále iba peria obšíva. Ale ani ona nevie robiť zázraky. V tejto som bol ešte v povstaní, v horách. Aj my by sme potrebovali háby a nejaké gumáky, nie chlapi? Viac chleba a fajči. A kde ich vziať? Pozatvárajte šmelinárov a čiernych obchodníkov. Správne, to treba urobiť. Znárodnite fabriky a banky. Prečo s tým otáľate? Priatelia, nie ste sami, čo voláte po znárodnení. Čas dávno dozrel. Ale vo vláde nie sú len komunisti a socialisti. V týchto dňoch má prezident podpísať znárodňovacie dekréty. Ak ich podpíše, bude sa nám všetkým ľahšie dýchať. Prosím. Vážení, vy všichni dobře víte, že můj postoj k znárodnění byl od prvopočátku kladný. Přál jsem si a dával jsem to i otevřeně najevo, abychom postupovali po etapách. Rozhodli jste se však pro okamžité řešení celé věci najednou. Tímto okamžikem byly znárodněny všechny banky, pojišťovny, nerostné zdroje a víc než 60% klíčového průmyslu. Není třeba zdůrazňovat, jak velkou úlohu jste na sebe vzali a jak velké úlohy nás ještě čekají. Netajím se též, že tu a tam vzniknou těžkosti. Vím však také, že dělnické masy našeho státu, náš průmyslový život a obyvatelstvo k tomuto zákonu dozráli. Věřím, že jste se rozhodli pro správný a pro náš další vývoj nevyhnutelný krok. Děkuji, pane předsedo. Děkuji. Tak se zdá, že pan prezident s námi ten socialismus dělat chce a bude.